Čaute, zdravím vás pri sledovaní nového vlogu. Nachádzame sa na Maledivách, je 8 hodín ráno. Toto je ubytovanie, kde žijú Slováci na dovolenke, ktoré vybavil ďalší Slovák, ktorého sme si ukázali v minulom vlogu a ktorého si dneska ukážeme. A budeme spoločne najbližšie týždne objavovať Maledivy. Tu je Rasťo a my sa chystáme na celodenný výlet, ktorý zrejme bude rozstrihaný do viacerých vlogov. Dobrý večer a ako môžete vidieť, Maledivy sú moslimská krajina, čo má svoje dosť veľa nevýhod, hlavne keď je to opačná kultúra, iná kultúra ako my. Včera sme si boli sadnúť na večeri aj s Rasťom, boli sme v reštike, všetci tam bez alkoholu, lebo tu sa nepodáva alkohol, iba v nejakých lepších rezortoch. Maledivy sú mega drahé, mega drahé. Ja som sa snažil nájsť najlacnejšiu izbu, nejakú vôbec. A úplne tá najlacnejšia, najzákladnejšia izba začína na 60 eurách, napríklad na tomto ostrove a na ďalších okolitých ostrovoch. Tento Slovák nám to vybavil, už ani neviem za koľko tam bývame, ale ja platím tuším 30 eur na noc, raz to tiež 30 eur, ak chceme jedlo, tak platíme po 40, ne? A sme spolu na izbe. Sme vďační tomuto Slovákovi, ja som rád, že som si zobral mikrofóny, lebo už cítim, jak fúka vietor a my ideme na našu loď. Dneska môžeme očakávať veľa morských tvorov, mám tu so sebou aj drona, krásne modré more. Bude to trošku nepríjemné pre mňa a možno aj pre druhých ľudí, lebo dneska idem s slovenskými dovolenkármi. Nie každý chce byť na kamere, teda neviem, nepýtal som sa ich, ale vo všeobecnosti nie každý chce byť na kamere, takže môže to byť také trochu zložitejšie, nepríjemnejšie, ale nejak to spolu vymyslíme. Tuto odpočíva miestny Maldivčan. Možno Srilančania tu dosť často zvyknú pracovať. A ja vlastne vidím tento ostrov prvýkrát tak za normálneho svetla, bo včera som prišiel v podvečerných hodinách. A toto je miestny mini prístavík na tomto ostrove. Medzi množstvom takýchto ostrovov behá množstvo rôznych lodí. My máme takú loď, ja neviem, pre 15 ľudí asi. Pre 10, 15, možno 20 ľudí, čo som počul, ešte som ju nevidel. Ktorou budeme plávať, tak som sám zvedavý. Tu už ide Rasťo. Není tam veľa toho tieňa. A toto je naša dnešná loď, v ktorej strávime niekoľko hodín. Čauko, čauko. Vítajte priatelia. Choď ty prvý, Rasťo. Vítajte, počkajte, utečme. Kasáč, kasáč, že idú pomaličky. Ďakujem. Zastávka je plávanie so žralokmi. Teraz sme prišli. Je tu taká davová psychóza. Tu zo pár člnov, taktiež turistických. Tam už niekto sa kúpe. A tu sú žraloci. Tu sa vyviezol z chodíku dole. Tu sa rozdávajú šnorkle, plutvy a ide sa plávať, kámo. S týmito žralokami, no. Nie, že zoberieš šnorkel a plutvy a nebudeš sa potapať. 6 žralokov, či koľko je tam? Tu máte malé divčana, ktorý tu má rozporcovanú rybu. Jednu, druhú. Tu ju porcuje mesom, teda nožom. A hádže tu žralokom. Takto sa hádže meso žralokom. Nechce sa mi ísť teraz aktuálne do vody, ale pôjdem asi niekde ďalej. A toto vyzerá ako malé žraloky, či? Ryby? Jaká nosatá ryba. Zvláštne ryby. Prvýkrát v živote som videl lietajúce ryby. Bolo ich, ja neviem, asi 50 som ich dokopy videl za celú cestu. Jedna letela asi 10 sekúnd nad vodou. To sú také, čo sa rozbehnú a keď utekajú pred niečím, dokážu vyskočiť nad vodu a majú také krídla a plachťa fakt veľa. Tá jedna naozaj 10 sekúnd normálne letela nad hladinou pár centimetrov. To bolo brutálne. Takže je tu dosť divoký život a táto nosatá ryba, to tiež som ešte nevidel. Takto v mori. Tu ho máš, pribudne.
ja už som plával trochu, teraz mi ide o to, že mi je trochu blbo, vieš? No, došlo mi zle a tak to musíte ísť potom. Ale hej, to je trošku iný žralok, víš? On má taký divný čumáč, taký. Ďalšie atrakcii, ja nemôžem komentovať, lebo sú nevyžízení. Môžeš to komentovať celé, čo sa tu vlastne deje. Maťko, celú trasu hodinovú, bolo zlé a dali mu teraz tabletku. Však sme Slováci, tak si musíme pomáhať. My ideme tuto pekne natočiť vrak lode a pod tým sú krásne rybičky, možno korytnačky a všelijaké morské potvory. Takže takýto prírodný bazén. Jediné miesto v tejto netrase je na lodi. Len sa to obrovské klince. Pomaly. Poď preč, ja tam chcem ísť. Ja tam chcem ísť. To je to krabi vymodlený, fakt. Pozor. Hej, kapel. Ja som si tento výhľad zaslúžil krvou. Konečne sa mi na trase niečo voda pod nohami a je mi trochu lepšie. Tu je zase ten kráb. To je úplne nasrané. Veľmi veľa nasraných vtákov. Tu je. A kde je kamarát? Kamarát kráb. Koľko tu máme lodi v okolí? Tam je nejaký ostrov s hotelmi. Raz, dva. Dve lode sú tu, no. Začala, tu je nejaká pličina. A zaujímavé farby mora. To je tretia loď. A táto loď je obrovská. Pozrite. Veľká loď po ona. Vrak lode. Koľko rýb zrazu. Ale krásne farebné rybičky sú dole, jak spadne. Neviem, čo sa tu deje, či tá, toto dievča tu kaká do vody, ale miliarda rybliček ide, oni po nej idú tie rybičky. No. Že? Iba za ňou, až teraz ju opustili. Ja už chápem, prečo idú za nimi tie ryby, oni majú, dostali rýžu. On má v rukách rýže ten rýžu chlapec a žerú mu z ruky. Toto by nám tiež mohli dať rýžu. Vidíš? Spýtaj sa, či nemajú rýžu. Ja sa vykakám a uvidím, čo to spraví s tými rýbami. Keď sa vykakáš, tak budeš mať veľkého úhora na zadku. Tak idem preveriť týto krásne farebné. Hlavne sa nezraň. Dobre, Rastovi sa podarilo skočiť do vody úspešne. V pohode? Žlté, orážové, barake, modručké rybičky. A tá farba mora, tu je tmavomodrá, tu je bledomodrá, tam je mega modrá, ale tam ešte môžete vzadu vidieť také vlny, pás vln, aj tam. Tie malé divy, no. No, niekto zle odparkoval loď, alebo zle sa plávil.
jaký obrovský sťažeň tuto. Do hĺbky ide dosť veľa. No to sa ma nečuduje, sama príčina, niekde to tu musel odrať pekne a sem sa doplichtil až, doslajdoval, poklzal, doklzal a tu ho to stálo minimálne loď. Teraz som si všimol, že tam sa dá postaviť v týchto oných príčinách, len teraz zapadlo slnko. Normálne tu sa dá stáť. Aj tam by som sa mohol ísť postaviť. Aby mi nebolo zle, lebo tá loď počas toho, jak stojí, to je katastrofa, to brutálne zle. To je ešte horšie, ako za jazdy. Za jazdy, keď som išli 2 hodiny, super, nebolo mi zle. Ako náhle sa zastavila, po 2 minútach som bol hotový. Vlny a zľava doprava. A som hodinu a pol asi mimo. Až na tejto lode, ešte tabletku som si dal pred chvíľou, mi je trochu lepšie. A raz čo sa to potápa stále. Inak hovorí sa, že Maldívy sú aj preto také drahé, lebo už tu dlho nebudú, nakoľko tá hladina stúpa a najvyšší bod Maldívom má iba 5 metrov nad morom. Ako môžete vidieť, najbližšie pobrežie až tamto. Hej. A toto všetko okolo je more. Tu není žiadny breh, nič. Aj keď je možné, že tam, kde je Rasťo teraz, že to bol niekedy ostrov, ale už to je pod vodou. Tu sú takmer nastúpení všetci, ešte raz, čo sa tam vzadu ponára, tento není od nás. A ja tam rýchlo skočím a doplávam za ním. Tak odchádzame. Tu už len dávať pozor, aby som zle neskočil. Konečne idem aj na normálny ostrov, ja sa teším, ideme sa asi najesť a budú možno aj dobré dronshoty, pekné počasie, lebo ľudia už vystupujú, tak idem aj ja vystúpiť. Rasťo, kde si? Tu je. Čo, ideme jesť? Ideme papať pod mori, z more vytažený, nejaký homaro alebo langusty si objednali. Aha, to tu? Áno, tu pôjdeme zobrať kokos v hore. Mhm, dobre, teším sa. Pozri sa. Názov ostrova, na ktorý sme práve prišli, sa volá Tinadu. A čo tu všetko je? Hotel a čo ešte? Nevieme ani. Pekné plážičky. Ale poďme si pozrieť maldivskú vlajku. Inak po anglicky sa Maledivy, alebo Maldivy, píše že to, že Maldiv. A ja som si vždy myslel, že sú to malé divy, hej? A je to tak naozaj, alebo to sa tak iba prezýva, ja neviem, doteraz. Pre mňa to je veľký div, lebo proste keď som tu, tak som proste nahajpovaný z toho, že vidím tú krásu okolo, co príroda vie vlastne nám učarovať. No. No a tu je vlajka, červený vlastne štvorec, vo vnútri je zelený štvorec a tam je pol mesiac. Aha, tu máme reštiku, tu neviem, či nepôjdeme jesť. Mňa ináč zaujíma, že či by sa tu neoplatilo kúpiť nehnuteľnosť. Obyčajná jednoduchá izbička, ja neviem, tú izbičku postavíte za pár šupov, tak stojí na noc 60 eur, hej? Bez bazéna, bez jedla. Niečo si tu postaviť za lacno a zarábať na tom, ako, lebo celý svet chce chodiť na Maldivy a nie celý svet má na tie chatkové hotely, ktoré sa nachádzajú tu potápanie v mori. A vieš čo, potápanie mne stačilo raz na Filipínach, kde som skoro odpadol a umrel, jak mi bolo zle. S tým, čo som sa tam potápal, s tými veľrybými žralokmi. Fakt obrovské sumy, tie chatkové hotely vo vodách, čo ikonické, čo my sme ich videli dneska. Každý jeden hotel, takýto ikonický, chatkový, má vlastný ostrov, hej? 200x300 metrov. Väčšinou také nejaké rozmery majú a tam stojí 1000 až 20 000 eur noc. To nemá každý na to, preto niektorí, veľa ľudí sem chodí na svadobné cesty, hej? Že to je nejaká výnimočná vec. No a potom niektorí to tu chcú objavovať, jak my, za lacnejší peniaz napríklad, a stále podľa mňa v pohode. Napríklad včera, čo som bol na ostrove, tak tu bol pirát Krištofič, to teraz dal dole Vémolu. No. A spravili si tu takú súkromnú cache, akože svoju
No. Nejaký relax. No. Tam sa pôjdeme tiež na ten ostrov pozrieť, niekedy inokedy v inom bloku. Mňa by zaujímalo, koľko stojá tie masáže, ale určite nie toľko, čo v Thajsku. You know how much? Masáž. No, you don't know. Okay. Oni ináč vyzerajú, rozmýšľam, jak oni niečo indické majú v sebe a ešte také somálske, taký somálsky Ind. Taký malý černoši. Malý, oni sú docela vysokí niektorí, ale takí štihli sú všetci, ako no. Aha, tam je tiež pláž, tak tam pôjdeme to celé omrknúť, wow. A už tam vidím tú Plumeria, toto je ten resort, taký mini resort vlastne. Plumeria Maldives resort. Môžete si pozrieť, koľko to stojí, my to ešte nevieme. Oni tu majú nový piesok, ktorý tu rozhrňajú. Ja som si to nevšimol, som na to šlapol. Wow. Majú tu aj bazén alebo niečo také? Poďme sa opýtať, koľko dobre, stojí. Dobre, tak poďme pozrieť. Wow, tá krásna čistá voda. O chvíľu vám to ukážem. Som nás pýtal, že či stojíme. A podľa mňa toto bude tak, neviem, 100 euro minimum, ale môže to byť kľudne aj 300-500 euro na noc. Pozrite, čo sa tu nachádza. Sliepka, tuto, v raji. Ty si tu užívaš zadarmo. A potom pôjdeš na pekáč. Prišli sme na recepciu, ona nám dala telefónne číslo, že máme si zavolať a zistiť cenu. Tak ja som pozrel na internet a našiel som, že cena tu sa pohybuje od tých 1900 rupí, čo je podľa mňa okolo 100 eur. Máte prakticky toto. Toto všetko máte v cene. Wow, takýto výhľad. Tam môžete vidieť, že je vzadu nejaký atol. Toto je ten hotel. Zrejme za tých 100 eur budete mať, ale pozerať na druhú stranu. A keď chcete toto, tak si priplatíte tento výhľadík. Zatiaľ som tu bazén nenašiel. Wow, nádhera. Je to tu paráda. Mne sa to tu ľúbi. Akože OK, začínajú si po zlom začiatku malé divy u mňa získavať priazeň. Cicky, aké vyhľadnuté. A tu je druhá cicka. Krása. Tam máte nejaké kajaky, tam je ďalšia pláž. Niektorí ľudia tu aj skutrovali, len teraz sa mi niekde stratili nedohľadne. Najvyššia časť Maldivov je vo výške 5 metrov, tu sme asi tak 1,5 metra. No, nemáte tu proste kopce. Obyčajná budova je vyššia ako najvyšší bod na Maldivoch. Tam vzadu máte plážičku maličku, kde si užíva nejaká ženská, tak poďme sa ešte rýchlo tam pozrieť. Ja som sa tu skoro podkol od kábel a máte tu, vidíte, vodný skúter, banán, čiže klasické veci, paddleboard. A tu je to prípad na zlanenie dole, keď si chcete zajazdiť na skútri. Skúsim je zistiť. Rastio, skús sa hamať spýtaj, že koľko stojí vodný skúter. Aha, no, som zvedavý. Aha, majú ich tu niekoľko. Hamači sú jet ski. How much price? 30 minutes, $50. OK, that's not bad. OK. Thank you. Tu perche, ne? Wow, 30 minút, $50, keď sme dvaja, kámo. Tu sa tých pláží presítite a presítite. Oni tu majú tisícky takýchto ostrovčekov. To je paráda proste. Malé divy začínajú mať veľké plus. Ja nie som už na tie žraloky a tie ryby a toto. Mňa už to nebaví. Raz, dvakrát, trikrát, päťkrát v živote mi to stačilo. Mňa už baví chodiť iba takto po hotelíkoch, na pláži, príroda, krásne zákutia. Toto je moje. Žiadne dopravné prostriedky, lode, kde mi je zle, lietadla, to ja nemôžem. Ja potrebujem kľud, svoj kľud, niekde v tieni, odpočívať. To je veľká nádhera. A hlavne to čisté more. Paráda. Plumeria Maldives. Cenovo dostupný rezort. A chalán si užíva na skutri a pozerám, aký veľký je ten ostrov, tak pozerajte. Tá modrá gulička, to sme my. A Palmeria, to je štvorhviezdičkový resort, to je akože dobrá cena, 100 eur. Pozrieme napríklad vila táto, tu je nejaká red vila, tá stojí menej o 12 eur. Tu je ďalší resort, teraz mi tu budú vyskakovať upozornenia. Dajme trojhviezdičkový, nemáme cenu. Eco Maldives, nemáme cenu, ale ak niekde vygooglím počas editácie, tak vám to tam dám samozrejme. No, tu máme ďalších 100 eur, ale mňa zaujíma, jak vyzerá ten tvár toho rezortu, teda tohto, ako vyzerá tvár tohto ostrova a vyzerá to asi nasledovne, taký rohlik. Takže my ideme týmto smerom na dole, na západ, na juhozápad.
po tejto pláži. Ak chcete vidieť úplnú polohu, tak si to pozrieme a nachádzame sa v tomto atole úplne v pravo v strede. Wow. Halus. A prišli sme z Dangety, čo je atol tam naľavo. Tam pozadí vidíme nejaký luxusný rezort, podľa mňa, a to je tento maličký ostrovík, ostrov nad nami. Ja si myslím, že to je tento. Či milím sa? Private Island. Wow. Niekto tu má privátny ostrov, kámo. A hneď za ním je Cinnamon Velfusi Maldives a ten stojí 10 000. 10 600. Wow. Ty si našiel fleka? Nejdem domu. Kámo, ale toto nie je, ty si tu nezaplatil rezort. Čo tu robíš? Čo tu robíš? Ja som tu s tebou, ty si celebrita. Rada, že? Rajnika Beach. Poďme ďalej, po pláži. Paráda. Kámo, toto som potreboval vidieť. Hneď ryby. Akože ryby nie sú zlé, ale toto je pre mňa takáto nádhera. Ak ste súčasťou tohto rezortu, máte reštaurácie priamo na pláži. Z tých všetkých hotelov, čo som všade po svete pobehal, tak toto je brutalita, no. Len budete môcť mať čo robiť. Akože máte, máte tie výlety, hej. Len to obnáša všetko furt, že musíte chodiť tými loďkami. A keď vám je vždy zle ako mne, tak to... Neviem. Ale akože máte tu robiť čo? Jeden deň skútrovať, bláziť sa na pláži, teda váľať sa na pláži, hrať sa s deťmi, druhý deň ísť na nejaký drahý rezort. Môžete tu lietať aj tými lietadlami, čo furt pri vode, na vode zaplavujú. Normálne vám tu pristane lietadlo, samozrejme pri nejakom mole. Nastúpite a odveze vás, ja neviem, 50 km ďalej na iný ostrov. Všetko je to otázka peňazí. Ak nie ste ubytovaní v tých super luxusných rezortoch, môžete aj tie navštíviť, ale že vraj väčšinou musíte minimálne konzumné treba z koľko 100 eur, alebo 80 eur, alebo aj 200 eur, som počul aj 300 eur. A že vás tam pustia, hej? To je taká možnosť, možno tu existuje také, kde len zadarmo prídete. My sme si s Rastom pôvodne mysleli, wow, ja by som aj na seba chcel ukázať kameru, ale tieto pohľady, kámo, to je... My sme si mysleli, že si s Rastom prenajmeme vodný skúter a budeme jazdiť po tých, medzi tými ostrovčekami. Čo napríklad túto, hej, by docela išlo, bo to nie je ďaleko, ten vodný skúter je 100 km za hodinu. Ale potom mi niekto hovoril, že môžu byť veľké vlny, že padneš do mora a to je veľký problém. A to v rámci atolu by som na to vodnom skútri, kde sú takéto blízko hotelíky. To by ma bavilo, to skúsim nejak vymysleť aj s Rastom. Nádhera, nádhera! Malediví, OK, OK. Ja som veľmi spokojný s týmto ostrovom. Pozri táto lagúnka tu. Ja sa musím vyzuť, no tiež. To môj pohľad, akože ja som pochodil viac menej celú južnú Európu od Španielska až po Turecko. Je akože za 100 eur byť túto a za 100 eur ani na Malorke nikdy nezoženíte takéto ubytovanie s takouto scenériou. S tým, že ideš na žralokov, potápať sa, proste chillovať, všetko toto dokopy, akože brutalita. Rasto mi dal teraz takú záľudnú otázku, že jaký štát mi to tu pripomína, alebo jaké pláže, alebo tak. Popravde ja neviem, ja som podľa mňa takéto miesto takouto plážou nevidel, no. Vieš čo, ten Kokut mal nádherné pláže, ale toto mám pocit, že je ešte zase minimálne na takej úrovni, možno ešte vyššie vďaka tej azúrovej vode. Množstvo živočichov tu pláva v tých vodách, lietajúce ryby. Ja som videl lietajúcu rybu, ktorá letí 10 sekúnd vo vzduchu. Vyskočila, plachtila krídlami, tesne miniala vlny, preletela, ja neviem, tí kokos, možno aj 50 metrov, možno 100 metrov a 10 sekúnd letela. Otázka pre fanúšikov, čo je toto? Tvoj tip? Nejaká padlo to? Zeleninka, neviem, padlo to z vrchu. Podľa mňa je to plod nejakého stromu. Ale pozri, koľko kokosových orechov, tak dávaj si pozor. No, budeme patriť medzi 200 obetí ročne, čo zomrú na pád kokosového orecha na hlavu. Tu sa prezvliekajú dievčatá. Mimo dievčat tu máte potom ešte aj krásnu pláž. Wow. Mne to vieš čo pripomína? Ja mám pocit, ako keby to tu bolo vybudované, ako v Dubaji, že umelý ostrov. A to vybudovala príroda. A ja nemám spiatočnú letenku preč z Maldivov, takže
Je dosť možné, že sa tu zdržím aj niekoľko týždňov, možno mesiac. Rasťo, vidíš to? Vidíš to? Vidíš to? A oni, že dinosaury už vyhnuli. Vidíte to? Hop, kde je ten dinosaurus? Kde je? Išiel k tebe? Kde je? Čerička, tu je, vnútri. Dontra, schoval sa? Tu je. Jak uteká. To není gekon, to je lizard. Rasťo, našiel som lehatko pre teba. Čo povieš? To je jak z katalógu, ne? Ja si tu idem láškať. Katalógová stolička. A... ale tam sa mi to páči ešte viac. Pozeraj, tu je bikini pláž. Maldivy sú moslimská krajina. Behať bez trička, nemôžete sa kupovať, kúpať v bikinách a tak ďalej. Na lokálnych plážach, ale potom máte takzvané dosť často, že bikini pláže. To sú tie pre turistov a tam môžete ísť aj do tých bikín. Čiže špeciálne vyhradené pláže. Pred nami sa nachádza jedna z nich, bikina pláž. Je to vlastne na konci cípu tohto ostrova. Wow, tieto palmy šialené. Ja som v úplnom orgazme, prírodnom orgazme. Akože áno, je to iba piesok, pár paliem, voda. Ale napriek tomu tu robí taký dokonalý efekt, že je to paráda. No. Totálna paráda. Ďalšiu zvláštnosť sme si všimli. Ten piesok nepáli. Nepáliaci piesok, celý deň tu na svieti slnku a piesok nepáli. Kdekoľvek na svete idete, tak piesok je rozpálený ako hovado. Tento vôbec nepáli. Toto vyzerá ako odpadlisko. My sme sa zrejme dostali do arei, ale lietajú tu bociany. Kde sú odpadky? Ako oni to musia mať dosť problematické. Kde z ostrova dávaš odpadky? Vieš? Tuto to vždy nejak spáliš, nanesieš, spáliš to. Hej. Potom príde vždy nejaká loď, ja neviem, raz za pol roka, za mesiac, ale asi za mesiac by som povedal. Odnese to, nejakým traktori to naložia a horia tu odpadky, plechovky. No, aby to nehádzali do mora, vieš. No, hej. My sme včera videli hadicu z plášku proste do krásneho mora, proste normálne išla, akože toto je vnúcoba z tohoto. No.